Je čas sa ostrihať. Jebiť. Rokov. Jebiť. Potrebujeme zohnať ešte. Hej chlapče, nekúpime tento drist na tvojej nudle. Aj fusy máš také. Really, nigga? Ja sa rozplačem. Let's do this! Teraz ti ostrihnem penis, ty kokot. Ak by ste chceli vedieť, tak toto... Toho pi... Toto sú dredy. I'm sexy and I know it. Počkaj, ešte rýchla anketa. Čo si myslíš o novom účese? Aj fusy máš také. Odslov naftu. O kurva. Majte sa pekne, lajkujte, komentujte, odoberajte. Zabíte sa. Big up.